Toto sú kvalitné lehátka 8-nohové od najznámejších firiem u nás, čo sa predávajú. Delfín, Starfishing, Mivardy a Giant Fishing. Poďme si pozrieť, aké rozdiely sú medzi nimi. Poďme na to. Toto je lehátko GT8 od Delfínu. Tohto roku absolútne najpredávanejšie lehátko z tejto kategórie, lebo Delfín urobil špeciálnu výpredajovú akciu. To lehátko stálo 200 eur, ale dalo sa kúpiť okolo 130, 140, 150 eur. Ak nájdete ešte takéto lehátko za takú dobrú cenu, určite si ho zoberte. Poďme si pozrieť ale ten rozdiel medzi Delfínom, Mivardy a ostatnými. Kvalitné lehátko je potrebné, aby malo vystužovanú zadnú časť. Delfín to má veľmi perfektne urobené, lebo má širokú zadnú časť vystuženú. Iné firmy majú len takú úšiu. Má cca 2,5 cm hrubú polstráciu, 8 nožičiek, ktoré každá sa dá nastavovať. Má tú kondorovú látku, ktorou majú vlastne s tým karpat maskáčom. Mikroflis použitý aj na vankúši, aj v stredovej časti. Ostatné časti sú kondurové. Pozor, nesadajte si na túto časť, lebo tie nohy sú tunak v strede lehátka, u ostatných modelov nohy máte tunak na boku. Takže toto je Delfín. Poďme si pozrieť vyššiu kategóriu, alebo približne rovnakú, ale o niečo s hrubším madracom, hrubším postrovaním. Rozprávam o najpredávanejšom lehátku vyššej kategórie od Mivardy. Robí sa v dvoch prevedeniach. A je to 8-nohové Kamokode Flat 8, alebo vlastne skoro rovnaké je toto zelené. Rozdiel sú tam len nôžky. Má oveľa hrubší madrac, ktorý vo vnútri máte veľmi hustý madrac, ale aj vankúš. Ten vankúš viete si aj vybrať von. Špeciálna látka, ktorá dýcha. Na tejto látke dokonca aj v lete sa oveľa lepšie leží, lebo proste má také chlopky a drží sa tam vzduch, čiže toľko sa nepotíte. Je o niečo hrubšia polstrácia ako Delfín. Očividne asi 0,5 až 1 cm hrubšia. Má vyššie nohy. To znamená, že to lehátko pre tých, ktorých bolia kríže, je oveľa, oveľa vyššie. Ja mám 190 cm a pozrite sa, ako krásne sa dá na ňom sedieť a ležať. Samozrejme, má vystožovanú zadnú časť, ale navyše má tieto popruhy. Tie popruhy si viete dotiahnuť a ešte ho stúžiť to lehátko. Lehátko je extrémne ľahké. Má hliníkovú konštrukciu a proste to lehátko má okolo 10 kg. Má špeciálne nohy, ktoré majú strunu vo vnútri. Čiže stačí vám stlačiť a tá nôžka pekne sa prispôsobí terénu bez toho, aby ste ho museli nastavovať. Za mňa absolútne najlepšie lehátko do 200 eur, ktoré sa dá na trhu kúpiť. Ak využijete nejakú akciu, dokážete ho kúpiť aj okolo 170 eur. Za mňa asi číslo 1, ale je to na posúdenie každého z vás. Poďme si pozrieť ale Repus G2, ktorá je od Starfishingu. Poďme na to. Starfishing sa vyšvihol hlavne s tým, že má super veľkú časť spevňovanú. Tá spevňovaná časť je taká veľká ako na tom 480 eurovom Foxe.
Čiže toto, keď si zatiahnete, tak veľké ťažké osoby nebudú vo válove, ale pekne na plochom madraci ležať. Má klasické nôžky, nastaviteľné, s mechanizmom na stlačanie. Madrac, ale aj keď má dostatočnú hrúbku, má to okolo 3-3,5 cm, tak je trošku z takého viac porovitého materiálu, čiže proste je oveľa mekší ten madrac, nemá takú hustotu. Má mikroflis, či už hore na vankušovom dieli, vankúšový diel sa nedá vymieňať, čiže je napevno prišitý. Tri časti mikroflisové stenok. Má nôžky, ktoré sa dajú zacvakovať, čiže nebude sa vám to samovoľne posúvať. Cvak a drží to. Takže toto lehátko, takisto odporúčaná cena je okolo 190 eur. Celkom dobrá voľba, je v inej farebnej kombinácii ako tie Mivardy. Najlepšie je, keď si to prídete vyskúšať, ak nie, snáď vám toto video pomohlo. No a poďme si pozrieť Giant Fishing. Giant Fishing má tiež vystužovanie v chrbtovej časti. Je také užšie, ale keď som osobne ležal na tom lehátku, tak fakt je dosť pevné a tuhé, takže za mňa úplne bez problémov. Nôžky veľmi podobné ako konkurencia, ale nie vystreľovacie. Veľmi dobrá látka. Tá kondura taká, ako keby mali rybie šupiny. Veľmi sa mi páči. Hrúbka madraca je hrubší, alebo taký pevnejší ten madrac, tak ako Mivardy. Zvyšok máte na gumených lanách. Lehátko má mikroflis po celej dĺžke. Takisto vankúš je dostatočne hrubý, ale nedá sa vyberať. Lehátko stojí okolo 220 eur. V akcii ho dokážete kúpiť aj okolo 180. Ako som vravel, je tu ešte Mivardy. To Mivardy je ešte lacnejšie ako Kamokode Mivardy, ale približne komfort ležania bude rovnaký na ňom. Máte ich tu na vozvolne v expozícii všetky, aby ste si ich vedeli prísť vyskúšať, ľahnúť do nich. A budem rád, keď nás prídete navštíviť. Ak nie, dúfam, že aspoň trošku vám pomohlo toto video. Ak áno, dajte nám like alebo odber. A veľmi rád vás uvidím vo zvolenie a ak budem vedieť, tak vám pomôžem. Tak, ak niečo budete potrebovať, napíšte do komentára alebo nám zavolajte, napíšte a my sa o vás postaráme. Zo Zvolena vás pozdravím aj o Siro a Rybár Zelotý. Čaute.